Družstvo Bekerová je na práci, má tu naozaj parádny šanku, základná je parádna. Toto bol neskutočný výkon, 13:68 a 13:59. Chlapci, gratulujeme k tomuto výsledku. Chlapci prejdú naozaj zo strany na verný čas, zo zadu ich chráni skutočná voda. Osílky Ríšo Komarova sa veľmi teší na rozdielovač, to urobil famózne. Extraligový rozdielovač a parádne zo streky sa postarali o aktuálneho lídra mužskej kategórie. Toto sme veru nečakali. Chlapci majú samozrejme k dispozícii.